čau, tě kam, ký neverím, že jsme se zase spolu a že se nám to podarilo. Toto je velmi žiadané video. Hej, aj naš vážně, mě tiež písali. Však jsem vyhodla, že aj u teba. Áno, vlastně. To bolo ako bola kedy, súka. Tie staré, ale tie som schovala, takže vlastne neviete, ktoré, no ale ideme, ale čo teda, pozerajú, tak vedia. Tie, čo ste OG, tak tie viete, presne tak. Old school. Ideme sa z Dodi malovať. A budeme sa teda malovať obi dve, či budem ja malovať teba? Mohla by si mňa, s to užívam, keď sa o mňa... Dobre, tak ja budem nenamalovať. Čočky by si mi nemusela dávať, vieš ako? To ani nejdem do tejto témy, lebo by sme tu sedeli dlho. Dobre, tak ja sa nebudem dneska malovať, babi, alebo však uvidíme, jak stihnem, že možno asi glow, fotky by sa mohli spraviť, alebo čo. Si dobrá. Dobre, tak idem namalovať teba, Dodi. Predstav si, že vieš, môžeš sa vyblázniť, keď chceš. Hej. Úplne proste... A použijeme niečo z mojich favoritov? Môžeme. Katriz. Katrič. Použijeme katrič. Lebo viete, kam máte ísť kamky do DM-ky a všetko kúpiť. Dobre, ideme na to, ideme sa malovať. Môžeme vyskúšať Magic Touch? No, áno? No. Tak ideme do Magic Touch. Inak aspoň uvidíte, že jak sa to pekne aj na živo prispôsobí. To chcem. Toľko svetiel, cítim sa ako na nejakom castingu. A toto mám nový concealer, tak ten použijeme, ten vyskúšame. Wow. Ten je od Anastasie Beverly Hills, takže sa zvedáva, vyskúšame ho. A chceme také natural, alebo čo chceme? Takže idem na rande. Uh-huh. Na aké? Čo chceš, aby bol výsledok? Čo chceš, aby bol výsledok? Láska a nie to druhé. Dobre. Uh-huh. To sú veľké výzvy. Že moje životné. No. Ináč, aby sa dostal, že ja popijam. Áno, na zdraví. Ešte budú mysleť, že som alkoholik. Nie, toto je. Prišla som pokrstiť šutko. Mám nové cerusky, tiež od Catrice, takže... Catrice. Vyskúšame nejaké z nich, tie sú brutálne inak. Takto by som povedala, že vyzdvihni moju prirodzenú krásu. No, my si mi to vytrhla z úst. A mám tu takýto, že gin tonic, volumizing less. Zajtra mám piť gin tonic, neviem ti hovoriť, že zero. Ovoňaj to. A je to brutál, opäť to napumpuje katrič a opäť to napumpuje ústa. Keby niekto nevedel, z čoho vyplynul katrič, prosím ťa povedz. Katrič je myslela moja katuška, teda mamička a to je vlastne jej značka. Katrič. Lebo ona číta katrič, že katrič. O, to je. Dobre, pančiteľka, tuto máme. Teraz ešte odtiaľ budem potrebať. No, skúsa ty, že úplne sa vysú. Tak vlastne ja môžem ísť domov. Čaute. Takže Doda ide na rande a chce, aby z toho rande bola vlastne. Láska. Nechceš teda toto väčšie zakazovať? Nechcem sex, chcem lásku. Je to táto podkladovka od Catrice. Katrič. Katrič. Dobre, myslím si, že som. Áno? Uh-huh. Dobre. Ideme teda na ten Magic Touch, babi, ktoré neviete, tak toto je špeciálny zázračný make-up. Dám vám pod video link, kde ho kúpite a on by sa mal prispôsobiť vašej pleti a to je inak, že concealer, primer, všetko v jednom. To milujem, proste jednoduchosť. Ale je to jak vola, kedy bolo, pamätáš to, Maybelline? Áno, to je, no, je to úplne. A je to tak akože na tvary. Nie, aký máš pocit na tvary? No, ja mám zatiaľ žiadny, ale uvidíme. No, ako hodnotíš na pleti make-up? Není to také... Lahučky, že? No, to chcem povedať, že necítim sa, keby ma niekto prisadol. Čože? Ideme teraz na... Ježiš, toto som ti chcela vyskúšať dať. Toto som dávala aj v tom videu predtým a to je brutál. Čo to je? Prosím ťa pekne, že pod oči. Že aby nebude mať brásky? Akože na také rozjasnenie. No ale kúkaj. Kúkni do zrkadla. Vyzerám brutálne, ja už teraz kamo. Poviem, už teraz by si ma zobral. No dneska, keď sa do teba nezamiluje, tak... Ale kto? No akože ten na celom rande. Jaj. Som ešte neskúšala. Čo to je? To je nový concealer od Anastasie. Teda to musí byť mŕtka. Proste dneska vidím, že... Úplne. Horeť bude ten Sony. Sony bude horeť. Počkaj. Vrťko. Tak. Čo, není teplo v tom svetri? Trošičku. Lebo ale ja som zhorela. Ja vydržím. A ja vydržím, len tie kropy potom na chrbte nevydržím, vieš? No ale keď vidím, že Shake Fix Glow, tak mám dosť. No. Na to sa teším asi. Ja si trošku cucnem, keď máme pauzu. Cucni si.
bronzovať, teda kontrolovať idem s tým krémovým od Lancôme. No, som sa zlákla, že Catrice má takéto. Nemá Catrice. Trošku si suchá. To tým vekom. Ale to, som no, si... to je tým, že si za mňa trela dobre. Dala som si ten elixír tvoj. Tak málo piješ. No kolu, no. No, a sme doma. No, ideme bejkovať. Bejkujeme z Hourglass. To nič mi nehovorí. To vážne? Mhm. Ja som videla také čajky na Instagrame, čo si dvíhali tie... Vieš, to víčko spodne takto a potom sa pudrovali. Čo robili? No ja neviem, no. Ukáž mi to ide vodom. Hore? Nejak mi pracuje žalúdok. To som dneska mala iba polievku šošovicovú. A suchare som mala tri. Kávu, cigy. To je moje. A teraz musíme zase tej tvaričke vdýchnuť trošku života. A to ideme spraviť s týmto bronzerom. Od Catrice. Tiež je to ten istý, čo som používala minule. Ja vidím, že dneska nezaspím. Je fakt dobrý tento. Aj face and body. No to na tie body by ma zaujímalo. Body to body, body to body, body to body. To si pustíme potom, keď budem domov. Kamo, zajtra takto musím vyzerať. Hore? Mám také plány, že DJ sa do mňa zamiluje, vieš? Hej. Ani Španiela, vieš? 26 ročná, či možno má viac, alebo neviem, nie. Že by som za tebou chodila do Španielska? Že? Madrid je čo? Zajtra pojem, skočím. Lička, ideme, ježiš, Fenty krémové otienie, Summertime Wine. No však to, no len už. Dodi. No. A na to ideme s tým od Catrice, čo nájdete v tých mojich favoritoch. Tento je fakt cute. A dodá aj taký glowik. Mhm. Príjemný, že už ani nemusíš dávať proste... Nič. Usmej? Nemusíš dávať ani... A podľa mňa tento. Highlighter. No ale my ho dáme. Áno, trošičku, no, jasné, no. Že dáme. Lebo mám výborný, nejaký, že od Catrice, že ten som vidíš zabudla vybrať. Trošku ešte prebehnem s tým bronzerom. Všetko prebehne s tým bronzerom. Na obočie používam fixku od MACu. Proste, predstav sa, že chcem lamináciu a dorovna, ne oblúky. Vieš, čo myslím? Chcem vyzerať Foxy Eye. No, to som ja. To chcem domov, zajtra si to dám na Daniho. Uvidím ma s tým obočím. I vám poviem, že si, señor. Bailando. Amigos, adios. Presne chcem byť tak čš. A dáš mi hore chlupy? Jasné. Až mi strpli prsty na noho. Dáme chlupy, dáme úplne. No není ich veľa, ale niečo sa tam dá porobiť z toho. Dáme úplne hore chlupy. No počkaj, teraz ešte trošku vykontúrujeme nosík. No, chcem mať taký maličký. Jaký by ma robili, ona, vieš? Mhm. Klinika. Taký, že nevieš moc dobre dýchať cez neho, ale. Mhm. No tak. To máme Mominu paletku. Moma, čau. As usual. Žužu. Žužu. Takto presne. To dávam na také prejasnenie. Je to ten, že All Matte Plus Shine Control Powder od Catrice a je to, že banánový... Banánový shake. Okay. Milujem banánový shake. Banánový shake. Tak. Banána. Prepojíme tú kontúru toho nosu. Tuto trošku zavri. Uh-huh. Akože spojené mám viečka s nosom. Uh-huh. Top. Teraz idem s týmto krémovým od MACu Groundwork Pro Longwear Paint Pot. Otieň sa volá Groundwork. A to je jednak taký neutrálny krémový očný tieň, ale ja ho používam, že stále, lebo tá farba je podľa mňa super. Že sa hodí každému. Zvládneme? Akože držím sa, ale cítim. Prečo mám také oči citlivé, nevieš? Mám si slabý kus. Čo? No a ideme už s týmto zavri. Úplne už navždy. Proste to je také, tak, chcem byť taká sladká, nežná rúžička. Vieš čo myslím? Ty už zberaj vybavené. Dobre. Proste chcem, aby sa do mňa zaľúbil, vieš? Mhm.
Úplne, že uvidí ťa. No a že iba, že bude. Oh my god. Tu ideme tmavšie trošku. Už teraz to vyzerá dobre. Počuješ? Mm-hmm. Ale však jak vyzerá. Však to je zakázané toto. Chápeš? Čiže dojde ťa zobrať. Pandle! Pandle. A my ho potiahneme až takú obočiu. Čo? Štútko, make-upy, alkoholy, čau. Proste čo viac chceš, ne? Kebyže sa narodím ako očný tieň, tak tento prisahám Bohu. Ale vážne. Akože tieto tiene od Kylie sú podľa mňa fakt extra super a sú za mŕte dobrú cenu, ale tie paletky sú, že tieto nám podľa mňa stačia. A viete s tým spraviť, všetko. Že denný make-up, večerný make-up. Presne, akože všetko. Fakt, že super mať kľudne len túto. No pozri sa, podľa mňa to vyzerá, že mega. Keď ma svadbu, tak ma naličíš? Mhm. Uh-huh. Než sa dožijeme. Koľko toho? Už to 13. Nech si to, nech si to hodím do kalendára. 13. 13. 13. Rok neviem ešte. Ani mesiac. Chcem si to pre istotu hodiť do kalendára, veď tak určite môžem. Dobre. Dobre, strašne vyzerám dobre, ja nemôžem už ani. Že nechcem pokračovať, vieš, ja sa bojím, že vybuchnem. Lebo akože mi to takto vydrží 5 minút, ale o 10 minút nie. Vieš čo myslím? Ja potom, že ráno to namažem a o 8 mám furt obočie hore. Laminácia? Akože hej, aj, ale proste ty nemáš také tvrdé obočie, aby ti netržalo, však to ja mám inak tam chlpí, jak Brežňov. Tak potom asi to zaaplikujem? Ako sa to aplikuje? Ako nechcem byť jebnutá, ale podľa mňa áno. Kam však ja mám mihalnice, chápeš? Ukáž sa. Ja mám mihalnice. No a kúkni aké. Tebe ja mám mihalnice. Nemôžem sa kúkať do zrkadla, Saši, ja to nezvládnem dnes. Ale vážne, ja to nezvládnem. Ja nezvládam, keď som pekná. Veríš to mi? Prečo? To však si stále pekná. Ale že som tak, že akože krajšia. Ja to proste nedávam. Prečo? Neviem, potom asi mi tak uletí dekel. Ja mám normálne mihalnice, Saši. No, tak toto inak píše. To nie, my nevyberáme mi, Saši. Som hotová. Pozrej. Toto sú grády. I'm under the water. No, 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 no. No a teraz, ktorú chceme? Touch me. Ktorú chceme lip liner? Vyber ty. En ten tiki, dva špendlíky. Ty vyber, však len aj kúkni farbu. Tuto chcem. Dobre. No što, Katri, sme dobré veci. Brutálne. Čo? No, nemáš to dobré, daj mi to. No, to nemôžem. Teraz už nemôžem piť? Môžeš. Tento drží všetko. No cítim, že schne. No. Čak lepidlo. No keď sa zamiatne, akože keby, že takto idem zajtra a nezalúbi sa do mňa čavo, tak je no, konečne gin tonic. Ideme na gin tonic. Toto milám. No, pozri sa, to je hubenka. Tebe jebené. Toto je zakázané. Zakázané ovocičko. Vyzeráš podľa mňa, že... Extrém. Kamu? Že? Extrém je do nič. Ja nemôžem. Ani ja nemôžem. Ukáž sa. V plnej kráse. Pozri. No ale hýb sa, však to je video. Aha. Kamky, my sme teda finál hotovo. Ja sem teraz vkladám aj dotkine zábery, ktoré som spravila také pozovacie. No, ale vidíme, podľa či vyšli. Podľa mňa vyzerá úžasne. Ako sa cítiš? Nádherne. A čo hovoríš na tom lesk? Brutál. Gin tonic. Ja inak si ho dávam, však ja si to tak dám aj teraz, že linku. No. A iba toto. No, však to sa mi páči tiež. Takže, babi, sme radi, že ste tu boli s nami a určite točíme nejaké ďalšie video. Dajte kľudne nejaký námet, keď máte, že čo by sme mohli točiť. Že môžete sa nohami nejakým... malovať, alebo tak. To by bolo pre fetišistov, to na OnlyFans no, možno. No, ináč tomu, ver. Ale, že možno nejaký mukbang zase by sa mohli spraviť. Alebo niečo, iba tak sa alebo rozprávať. Gangbang. Alebo
Takže dajte vedieť a teda tešíme sa. Dúfam, že sa vám páčilo. Napíšte nám do komentu. Ahojte. Čaute.